Áno, je to až tu. Ovce Rača. Mnohí z vás tu ešte nikdy neboli a mnohí z vás sem asi nikdy ani neprídu len tak, ale prečo sa sem oplatí ísť, je táto reštaurácia Café 66, ktorá má takto príjemné posedenie vonku a pôjdeme sa pozrieť donútra na jedlo. Café 66 v Rači. Takéto chorvátske priestory. A samozrejme takéto jedlo. To je čo? Pleskavica? Pleskavica so zemiečikmi. A ešte som si k tomu dal takýto šalátik krásny. A toto sú kuracie prsia s mozzarellou a ešte nejak niečo. A veľmi pekné, keď tieto zemiačiky už sú tam a oni boli najprv tu. Takže, voní to veľmi dobre, tak ideme jesť.